Vítam vás pri 100. dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v prostredí Cool Combat. Dnes budeme pracovať na lekcii s menom práve mená. Potom si ešte pozrieme tzv. Editor vecičiek, kde natrafíme na zaujímavú reč, tzv. Simsčinu. To je odvodená reč od hry Sims. Takže level práve mená, spoznaj meno nepriateľa a poraz ho. Bude tu základná syntax a reťazce. Ciele zaútoč na braka a trega. Hrdina musí prežiť, zober diamant. Tak, na každého okra treba zaútočiť dvakrát, pretože máme ten najslabší meč, aký existuje. No a keď budeme písať tie reťazce, záleží na veľkosti písmen. Aby sme napísali brak s malým b, tak taký hrdina tu nie, taký ogr tu nie je, takže na neho nezaútočí. Takže tu vidíme, že nám stačí ísť raz doprava, zaútočiť na braka dvakrát, potom sa presunúť raz doprava, zaútočiť dva razy na triga a dojsť do cieľa. Tu prvú časť už máme urobenú, takže nám stačí iba prejsť na tento bod doprava a potom dvakrát zaútočiť. Reťazec musí byť v úvodzovkách a musí začínať veľkým písmenom. Track a znova zaútočíme na toho istého ogra s menom track. No a potom sa ešte presunieme raz, dvakrát do cieľa. Dvakrát. Neskôr uvidíme, že sa môžeme pohybovať aj v dvojrozmernom priestore pomocou súradníc XY. Teraz máme len tieto 4 smery a väčšinou ten jeden presun zodpovedá vzdialenosti 12 metrov. Sme v cieli. Brak a track si už s tebou tak ľahko nezačnú. Mali sme čistý kód, kód bez chýb a varovaní. Tu máme editor. Nájdeme ho na tejto adrese. Code Combat Editor. Existujú tri editory pre prácu s článkami, tzv. Editor vecičiek a editor levelu. Tak my dnes sa budeme venovať tomuto editoru vecičiek a nájdeme si tu hrdinu. Menom Rytier. Je to známa postava. Tu vidíme jeho animácie. Tu máme animáciu pre pohyb, animáciu pre útok, animáciu nečinnosť, keď len stojí, animácia zomierania, animácia obrany pomocou štítu. Zvýšenie úrovne štítu, zvýšenie účinnosti úderu, stavba a tu
tu máme jeho portrét. Tu sú ešte zaujímavé zvuky. Tu máme tu už spomenutú simštinu. Tu máme normálnu simštinu. Stešeho. Lurberka. A ešte jeden. Obrevu. No a na rozdiel od iných postav, tu máme aj simštinu nadávaciu. Tak takto by to vyzeralo, keby túto hru vytvoril Fetty Pillow. Weba Shava Uni. Way gone funuva. Good and a cryptozik bada pardon. But they dropped in. No. Neviem, či sa niekedy dožijem toho, že niektorí z youtuberov sa podujme na vytvorenie programovacieho videa. No a ešte si pustíme nejaký normálny zvuk. I see you. Už v normálnej angličtine. A rozlúčime sa týmto. Cool combat. A ešte si pozrieme video, kde sa jedná v podstate o slovník zo simštiny do angličtiny. Tutu. Hello. Oh, Phoebe Lay. I'm hungry. Nubu. Baby. Lalo. Milk. Checkma. Checkmate. The Walker Geneva. I think you're hot. Ubi ga. Very good. Woofum. Dog.